Vážení Popračania, volám sa František Bednár a prihováram sa k vám ako kandidát na primátora. V novembri budeme mať príležitosť v komunálnych voľbách rozhodnúť o tom, či sa o vás bude radnica zaujímať len pár mesiacov pred voľbami, alebo bude nové vedenie mesta a poslanci plniť a dodržiavať sľub, ktorým sa zaviazali, že budú konať v prospech občanov, teda vás. Takmer 60% z vás už nikomu neverí, ak voľbám nechodí. O tom som sa presvedčil, keď som zbieral podpisy potrebné na kandidatúru, na primátora a na poslanca. Žiaľ, aj to je vizitka komunálnej politiky v našom meste. Kto tieto voľby vyhrá, môžem len predpokladať. Ale určite viem, kto ich prehrá, ak 60% z vás voliť nepôjde. V tom prípade prehrá väčšina Popračanov, ktorí nepatria k vyvoleným, ale každodenne musia bojovať o prežitie zmizených platov a dôchodkov. Kto nevolí, nemá právo po voľbách ani nadávať. Preto vás prosím, choďte voliť a podporte ma ako kandidáta na primátora. Zvolte si poslancov, ktorí spolu so mnou kandidujú na spoločnej kandidátke a budú zárukou, že sa nespreneveria poslaneckému sľubu a nebudú kvôli osobnému prospechu, tak ako iní, slúžiť a plniť sľuby, ktoré dali svojim sponzorom. Len spoločne môžeme vrátiť Poprad Popračanom a odstaviť bábky oligarchov, ktoré si z komunálnej politiky urobili zárobkový podnik. Žiaľ, naše mesto nám už dávno nepatrí. Pretože o Poprade a o tom, kto bude primátorom, z pozadia rozhodujú najmenej 4 oligarchovia, ktorí medzi sebou navzájom súperia o sféry vplyvu a lukratívne nehnuteľnosti. Sú to okrem menších rýb český podnikateľ žijúci v Anglicku Jan Telenský, prezident futbalového klubu Roman Dvorčák, riaditeľ Tatra Vagonky Alexej Beliajev a súčasný prezident Andrej Kiska. Vždy som nazýval veci pravými menami a nebojím sa otvorene povedať, že mesto sa zbavilo svojej podstaty, pretože spoločnosti, ktoré mohlo spravovať so ziskom, sme dali do cudzích rúk. Protiústavne sme na 30 rokov prišli aj o vodu, za ktorú dnes platíme z roka na rok viac a platíme aj za to, čo naprší. Tepelné hospodárstvo, ktoré dnes tuneluje mestská popradská energetická spoločnosť, spravovali 20 rokov Francúzi. Bývalé technické služby majú Rakúšania, osvetlenie Nemci a geotermálny vrt aj s areálom bývalého kúpaliska už spomínaný britský občan. Finančná kondícia mesta na rozdiel od iných miest na Slovensku nie je zlá. Povedzme si ale, či by nebola pri rozumnom hospodárení ešte lepšia? Bývalý primátor Anton Danko zanechal finančnú rezervu v výške takmer 6 miliónov eur a súčasné vedenie bez rozsiahlejších investícií do sľubovanej výstavby bytov za dostupné ceny pre mladé rodiny, čo sľubovali v roku 2014, túto rezervu navýšilo na vyše 9 miliónov eur. Napriek tomu to však občania vôbec necítia. Mesto v dobrej finančnej kondícii by nemalo byť mestom hazardu s 50 herňami, pretože zarábať na tragédiách rodín a ľudskom nešťastí je nemorálne a nekresťanské. Urobím preto všetko preto, aby sa nahradil výpadok príjmu z hazardu vo výške vyše 480 000 eur. Na rozdiel od ostatných kandidátov, ktorých funkcia primátora láka ako včeli med a vidia v nej len balík peňazí, o ktorom budú rozhodovať, nebudem tárať v duchu známej frázy nikto vám nedokáže dať toľko, čo vám ja nasľubujem. Zásadný rozdiel medzi ich predvolebnými sľubmi a mnou je v tom, že ja si nechcem len sadnúť na tento balík peňazí a nebudem dohazovať zákazky vopred vybraným firmám, ale mojou prioritou bude peniaze pre mesto získať. Ako? V prvom rade presadím, aby podiely, ktoré mesto má v spoločných podnikoch ako Aquapark alebo Brandner, neboli len formálne, bez primeraného zisku, alebo ako v prípade Aquaparku, bez žiadneho zisku. 15% podiel v Aquaparku je výsmechom a preto urobím všetko, aby sa zvýšil minimálne na 25%. Podniknem všetky dostupné právne kroky, aby sa vodárenská spoločnosť dostala späť do nášho vlastníctva a prinášala zisk v náš prospech. Popradská energetická spoločnosť priznala za rok 2017 zisk v smiešnej výške len 311 000 eur.
Zisk pochádzajúci z platieb občanov za teplo a teplú užitkovú vodu nebude odčerpávaný na pochybné právne služby, reklamu a odmeny manažmentu, ale skončí v mestskej kase. Tak ako v bytovom dome, kde som predsedom spoločenstva vlastníkov bytov, zavedením zelenej energie v prvej etape do 4 rokov znížim náklady na ohrev TUV v školách a škôlkach minimálne o 50% a v druhej etape aj v bytových domoch. Všetko sa odvíja od peňazí a všetci vieme, že až bude v mestskom rozpočte dostatok financií, potom môžeme rozhodovať o tom, na čo ich použijeme a budú aj ihriská, cyklistické chodníky a možno aj väčšina toho, čo dnes sľubujú kandidáti na primátora. Ale o tom by mali rozhodovať hlavne Popračania. Ako to dosiahnuť? Jednoducho, demokraticky a spravodlivo. Mesto vyhlási verejnú súťaž s návrhmi občanov a tí budú o nich rozhodovať v mini plebiscite s minimálnymi finančnými nákladmi. Na mestskom úrade bude 14 dní technické zariadenie na hlasovanie s voľbou buď áno, alebo nie. A takto sa bude hlasovať o každom dôležitom návrhu alebo o sporných projektoch. Ako primátor budem robiť len to, čo mi Popračania schvália a dovolia. Takto môžeme hlasovať napríklad o zvýšení volebných obvodov, čo by chceli v Matejovciach, alebo aj o tom, či nanovo postavíme popradský pivovar a podáme trestné oznámenie na tých, ktorí ho vytunelovali a spúrali. Taktiež aj o tom, čo urobíme so staveniskom business centra Horse pri Bile, keďže po voľbách v roku 2014 sa s tým neurobilo nič. Občania by mali rozhodnúť aj o tom, či bývalé duklianske kasárne budú využité na výstavbu bytov a rodinných domov za dostupné ceny alebo luxusných rezidencií pre majetných a nestanú sa tak, ako to často býva, len ďalším výhodným kšeftom pre vopred určených záujemcov. Zavedením miestneho mini referenda a plebiscitu ukončím aroganciu a svoju vôľu vplyvných podnikateľov, ktorí proti vôli občanov chcú stavať apartmanové vežiaky alebo polifunkčné domy na úkor zelene a ničenie životného prostredia alebo rušením nočného kľudu naháňajú zisk. Ukončím prax pochybného prideľovania zákaziek vopred určeným a zradnicou prepojených podnikateľov a zavediem pravidelnú rotáciu záujemcov o zákazky pre mesto a spravodlivú a transparentnú verejnú súťaž. Môj volebný program nájdete na webovej stránke www.necenzurované.net v rubrike Komunálne voľby 2018. Kandidujem s podporou troch mimoparlamentných strán. Slovensko do toho, Nový parlament a Slovenská ľudová strana. Nie som za konflikty, ani nechcem ísť proti niekomu, ale chcem priniesť reálne riešenia a zmenu, ktorú pocítia aj občania Popradu. Som otvorený spolupráci s každým, kto chce pomôcť ľuďom v našom meste. Bez ohľadu na to, či už bolo v verejnej funkcii, samozrejme za predpokladu, že prizná svoje chyby a je schopný sebareflexie. Poprad totižto nie je len abstraktný pojem, ku ktorému sa mnohí s hrdosťou hlásia, ale sú to predovšetkým ľudia, ktorí v ňom žijú. Ako jediný kandidát a budúci dôchodca chcem funkciu primátora vykonávať za priemernú mzdu v národnom hospodárstve a prevyšujúci plat zo zákona prerozdeľovať rodinám v sociálnej núdzi, čím chcem vyslať jasný signál, že komunálna politika má byť predovšetkým o ľuďoch a nie o peniazoch. Vráťme spolu v novembri 2018 Poprad Popradčanom. Dovidenia.